Ahojte, ahojte. Vraciame sa opäť k hre Pathfinder Kingmaker. A dnes začínam možno relatívne krátku epizódku, ale snáď celkom zaujímavú a plnú pokrokov. Nahrávam pár hodín po svojich narodeninách, sú to guľatiny a aby som vás uviedol do takej nepríjemnej stránky týchto guľatín, keď vyšla Baldur's Gate, tak už som zarábal, bol som schopný si kúpiť vtedy v pomere k platu nie práve najpriateľskejšie písíčko a to môže dať nejaký obraz o tom, že ktoré guľatiny to asi tak boli. Momentálne, ak si nepamätáte, tak si pripomenieme, máme všetkých ľudí zadelených na niekoľkých úlohách, ktoré trvajú 7, 14, 15 dní a môžeme povýšiť tri vlastnosti. Horšie bolo, že došla za nami Jetal s tým, že obchodník Eneo mal jej dýku, o ktorú prišla ten deň, keď ju niečo nejako zabilo. Takže mali by sme sa asi vybrať, vyšetriť túto záhadu. A kroky nás povedú opäť ku starej sykomore, čo je zjavne veľmi obľúbená lokácia. No, vidím, že som niečo nepredal, ale to teda predáme po návrate. Vidím, že som niečo neodložil, to odložíme po návrate. Dobre, myslím, že to sú predmety, ktoré vážia minimálne. Takže môžeme odísť. A teraz je otázka, že koho si so sebou vezmeme. Pravdu povediac, neočakávam nejaký veľký odpor. Takže samozrejme chcem niekoho, čo ovláda, nazvime to, že duchovné vedomosti. Jetal ovláda, hej. Prírodu ovláda, Amiri, arkánne veci ovláda, Octavia. Ja si myslím, že pre dnešok môžeme obetovať Christiana a zobrať Lindsay v podstate preto, aby sme ju povýšili záchodu. Takže môžeme odísť. A našim cieľom je teda stará sykomora, čo nie je ďaleko, je to nejakých 9 hodín. A sme tu. A Eneo hovoril, že to bolo niekde, ako je odbočka na západ. Ak si dobre spomínam, odbočka na západ je v tej hornej časti, kde sme našli to táborisko s tým. To bol tiež nejaký ten Grof Smolderburn, či čo. Takže niekde tu na je ten bod odchodu a z toho vyplýva, že by sme mohli hľadať odtiaľto. No tu v hore tam žiadny divočák by asi nebol, pretože tam sú dodnes naši mŕtvolkáči. Takže môžeme ísť ďalej. Tu je vlastne, ak si to správne pamätám, cesta, že vlastne aj na východnú stranu môžete odísť. Dobre si to pamätám. Tu je východ.
Takže tu, kde by mohol byť ten divočáčik. That is not far. Aha, tu je. Pekne vyzerá. Fajn. V tomto okamihu by sme možno mohli povýšiť linzy. Ktorá má momentálne 4. level barda a 1. Level zlodeja. No, robíme z nej takú, nazvime to, že relatívne univerzálnu bytosť. V podstate bardi sú na to aj priamo stavaní, takže nič zvláštne to nie je. Mohli by sme jej pridať, no, povedal by som, že ešte jeden level barda. Takto. No, tu je otázka, že čo pekné jej pridať. Toto sú jej hlavné veci, ale aj toto je relatívne dôležité. U bardov je dôležitá aj schopnosť presviečať, ale to nie je také celkom zaujímavé. Určite trickery a aj stealth by mohlo byť celkom fajn. Takže zatiaľ takto, inak tá zlá perception je trochu nevýhoda, že keď treba niečo odpasovať a podobne, tak ona sa o tom nemá príliš ako dozvedieť. Mali by sme s tým možno niečo urobiť cez nejaký feed snáď. No uvidíme. Ale na to máme našťastie iných ľudí vždy so sebou, ktorí vysokú perception majú a väčšinou niekoľkých, takže... No, čo sa kúziel týka, tak keďže slúži ako supporter, tak určite by som momentálne dal liečenie stredných zranení. Ono by bolo strašne pekné, keby sa aj iné veci naučila. Ale s tým toho asi priveľa nespravíme. Fajn. No a poďme preskúmať nášho divočáka. Takže Jetal prišla k diviakovi. Preskúmala zem okolo tej zdochlinky a prišla na to, že mala by tam byť kaluž krvi, ale tá tam nie je. Čiže ako keby toho diviaka zranili inde a umrel tam, lenže nezanechával ani krvavú stopu. A problémom všem je, že na danej pôde, ktorá je pomerne kamenitá, by ani živý diviak nezanechal stopy. Len teda krvavá stopa, kto vie, či tam je. Vyzerá to, že ten diviak ako keby bol zabitý tou jej dýkou a prešiel som cez ček, že okolo nie je priveľa krvi a vyzerá to ako keby tam, že nie je veľa krvi okolo rany a vyzerá to ako keby bola urobená až potom, čo už bol diviak mŕtvy. Ó, to potešilo. No, toto by bol automatický úspech. Nejaká pitva a potom, že by sme mohli preskúmať okolie. Skúsme toto. Takže najprv to vyzeralo, že sa nič nové nedozvieme. A potom sme našli v žalúdku toho prasiaka rastliny, ktoré rastú v podstate vo vode. Takže vyzerá to, že diviak bol nedávno niekde pri vode. No a Jetal sa uzniesla, že najbližšie je trňová rieka, kde také rastliny dokonca aj rastú. Áno, že prvýkrát drhá nie vyšetrovateľa, ale obeť. A objavila sa nám lokácia Thorn River Bank. Paráda. No čo, nájdeme tam niečo? Dobre. Skonfrontujme si denník. Takže toto sme skončili. Výborne. Ďalej tu máme Amirin Quest. V
podstate ukončený. A potom tu máme vyšetrovanie Jetalinej smrti a vlastne nič ďalšie. Takže mali by sme ísť Thorn River. Fajn, to je v podstate jedno kade. Takže môžeme použiť najbližší východ z lokácie. Vyzerá to, že nemáme celkom dobrú skupinu, lebo najmäkšiu babu máme vpredu. Takže by som to trošku upravil. Týmto spôsobom. Linz je na tom pravdepodobne v súčasnosti najhoršie. Takže takto. Najhoršie. To si môžeme pozrieť. Čiže Lindsay má Armor Class 19. A Octavia rovnaký. No je v podstate na tom Lindsay kvázi najhoršie kvôli nižšiemu levelu. OK, takže odchádzame. Objavila sa nám tu nová lokácia v mieste, okolo ktorého sme už išli. Došli sme tam uprostred noci. Toto je zvláštne, hej, že sme uprostred noci a je tam svetlo. Niekedy tá noc funguje dobre, niekedy funguje, no, nazvime to, že podivne. Aha, tu sú hejbiky. Môžeme sa tam ísť minimálne pozrieť. How curious. Tam sa vrátime. Ó. Fajn. A v podstate sa nám to aj dalo na správne miesto, čo je toto heroizmus. A toto je... No, dobre, môže byť. Tu sme videli niečo. Prasiatka. No, toto môžeme kľudne nechať na automatiku. Len ja teda si začarujem. Chúďatka, prasiatka. Takto dopadnúť. No, bolo tu niečo, áno. To pomohlo. To sú celkom také drahé veci. Pekná riečka. Hovorím, že najzaujímavejšie je, že uprostred noci... To je už východ z lokácie, wow. Aha. No dobre, poďte trošku ďalej. Aha, pasca. Ďalšia pasca, takže poďme na to takto. To je obyčajné brnenie. No, nic moc, ale tak nesieme relatívne. Ono to vyzerá, že kde sú tie dosky, aj tu bude možno pasca. Takže... Octavia, di. I did as you asked. Done and done. Výborne, a toto tiež podozrievam. Jasne. Aha, tu niekto je.
Mám také blbé podozrenie, že to nebude... Kto to je? Mladý elf. Elfy môžu aj stopovať Jethal, tak zatiaľ by som sa im vyhol. Aha, želeň, pekný. A tu je... Aha. Dobre, no a teraz už asi fakt musíme za tými elfmi. Niečo mi hovorí, že možno by som mohol predtým napríklad požehnať alebo čo. Tak, mohol. I won't let you down. A pani čarodejová môže takto. Yes. Tak, dobre. Tým pádom je relatívne safe. Zaujímavý chalani. To je ona, našla nás. Monštrum, vieme čo... Vieme, že si bola odjakživa krvilačná. Nepripravíš nás o život ľahko. No. Fúha. Takže toto je bojovník. Po ňom by som pustil tu na... pani kolegyňu. Ja by som... Toto vyzerá byť ako alchymista. A toto kúzelník podľa toho, čo má nad hlavou. Takže po alchymistovi by som začal okamžite páliť ja. Ten kúzelník, ten by tiež podľa mňa potreboval. Zrušiť. Jethal. Správne tohoto, Amiri, to je jedno, a tento vzadu je lukostrelec. Ja by som povedal, že by sa mohla o tých tam vzadu trošku postarať tuná pani kúzelníková. Super. Jethal zmrzla pred mŕtvolou elfského dievčaťa. Ťažko z jej tváre možno vyčítať čokoľvek, ale z jej postoja vyžaruje napätie. Aké pekné dieťa a vyzerá celkom ako moja Nortelara. Ani smrť nie je schopná narušiť jej krásu. S prázdnym pohľadom v očiach dvihla Jethal ruku na telo dievčaťa. Pocit akejsi sily, studenej a bolestivej, sa stal takmer fyzickým. Krč prebehol telom mŕtvej elfky. No, zjavne sa jej to veľmi nepáčilo podľa reakcie. Oživenie mŕtvej? Nevedel som, že to vie, že to dokážeš. Nikdy som nevedel o tejto stránke mojich schopností. Niečo sa vo mne prebudilo. Schopnosť zdieľať Urgatoin dar. Jethal si prezerá novo stvorenú nemrtvu s pohľadom sochára, ktorý rozmýšľa nad svojim dielom. Pod jej pohľadom sa nemrtvá dievča začalo triasť. Čo ste to so mnou urobili? Čo to je? Zachránila som ťa pred tvojim... pred zničením teba a všetku tvoju krásu. Teraz si zober dar Urgatovi tak ako ja. Si nemŕtva, ak preferuješ slovo, ktoré používajú tí, čo nemajú
dostatočne široký obzor. Nie, nie, radšej budem nasledovať mojich priateľov v smrti, ako by som sa mala stať nechutnou nechutným nemŕtvým stvorením. Prosím ťa o zľutovanie. Aha, to sa otočila na mňa. Ona nemá srdce, ale ty si odlišný. Ty stále žiješ. Nechaj ma umrieť. Dobre, tak aspoň ju vypočujme. Prečo ste nás napadli? My sme sa len bránili. Akýsi pútnik nás varoval pred týmto monštrom, ktoré nás malo naháňať. Ukázala na Jetal. Povedal nám, že hľadá nové obete. Každý v Kionine vie, že zabila elfov pre svoju prekliatú bohyňu a v podstate sa z toho vykrútila, voľne si odišla do vyhnanstva. Keby sme vedeli, že nás bude sledovať, nikdy by sme neopustili našu lesnú ríšu. Kto bol ten pútnik, ktorý povedal, že Jetal vás prenasleduje? My ho poznáme ako pútnika, ale zjavne to je iba prezývka. Neviem jeho skutočné meno. Je to polelf. Moji priatelia ho poznali. Povedali, že odjakživa bol cestovateľ. Hnalo ho to z miesta na miesto. Videli sme ho niekoľkokrát v Kionine a momentálne sme ho stretli na cestách. Varoval nás pred nebezpečím. Mal hnedé vlasy a žltozelené oči ako mačka. Prosím, ja neviem nič ďalšie. Prepustite ma. Každá chvíľa v tomto tele bez života ma doháňa k šialenstvu. Jetal, čo chceš robiť s tým ubohým dievčaťom? Neublížim jej a nie, nedovolím ublížiť si. Je vystrašená, pretože nerozumie daru, ktorý práve dostala. Elfy žijú dlhé životy, ale stále podliehajú vplyvu času. Iba Urgatoin dar tomu môže zabrániť. Večný život, večná mladosť, večná nesmrteľná krása. Môže byť niečo lepšie ako to? Jetal to povedala spôsobom, ako keby odpoveď nebola známa ani jej. Dúfam, Jetal, že cítiš ľútosť pre nezmyselnú smrť tohoto nešťastného dievčaťa a želáš si jej pomôcť tak, ako by ona chcela. A nie sa iba baviť, ako to obvykle robíš. Amiri, nemôžem veriť tomu, čo poviem, ale súhlasím s tým, čo hovorí tá mŕtva. Každý môže padnúť a umrieť. Nepotrebuješ na to žiadnu statočnosť ani premýšľanie. Keď vstaneš, musíš vstať a ísť. Stalo sa mi to veľakrát a stavím sa, že táto elfica bude schopná toho istého po tom, čo sa dá trochu dokopy. Že by bolo príliš zle byť nemŕtvým? Ja si myslím, že horšie je byť naozaj mŕtvý alebo to vzdať. To je zaujímavé, ale v princípe si musíme... Čiže Amiri vlastne dala neutrálne stanovisko, Valéria kvázi dobré, alebo možno, áno, skôr dobré ako Lawful. Ja by som povedal takto, však keď chce byť mŕtva, nech je mŕtva, plníme každému to, čo chce. Inak toto by som povedal, že so mnou celkom sedí. Asi to trochu znechutí Amiri, asi to trochu znechutí Jetal. Uvidíme. Boli za to nejaké bodíky. Nemôžem odporovať môjmu šéfovi a pánovi tejto krajiny, ale dúfam, že si neurobíte zvyk z zahadzovania vzácnych zdrojov. Takže ono to vyzerá, ako keby to bol ten Eneo, ak som to správne pochopil. Áno, niekto
proste nastavil pascu, presvedčil tých elfov, že sme pre nich ohrozením, alebo minimálne Jettal, a nás poslal priamo k ním. Čiže jednoznačne Jettal si myslí, Jettal si proste myslí, že naozaj to bol Eneo. Dobre, takže nemôžeme si byť istí ničím. Takže poďme si prehovoriť s Eneom. Jettal je kameň nepokojná, ale ten jej ľadový pokoj je strašidelnejší, ako keby bola nahnevaná. Ponáhľajme sa. Dobre, ponáhľajme sa. Ešte by sme mohli valuable resources vyťažiť. To nie je také zlé na pár minútový. Ešte tu určite bude, áno. Á, konzervičky. Výborne. Takže myslím, že sme v aha. Výborne, takže myslím, že sme v podstate hotoví. OK. A Valéria povýšila. No ešte predtým, ako odídeme, tak by sme mohli... Poviem to tak, že využiť novonadobudnuté schopnosti. Čo má Lindsay. Ďalšia liečiteľka. Magritium Turinos. Ona začína už byť veľmi schopná, čo sa liečenia týka. Magritium Turinos. Tak. No a povýšenie Valérie si necháme do mesta. Poďme teda naspäť za Eneom. To bolo pekné, to je proste epizódka, ktorá sa odohrala na veľmi malom priestore vo veľmi krátkom čase. Takže poďme priamo za Eneom. A už tam vidím Jettal stáť. Utiekol, ako som čakala. Je to nezmyselné, nelogické. Tie decká v lese... Nám nemohli nič urobiť, na čo bolo celé to predstavenie, musí niečo byť za tým. Jettal zamrzla. A potom zrazu vyťahla poznámku z Eneových vecí. Pozrela na ňu a bez slova mi ju odovzdala. Na papieriku bola len poznámka nie cesty späť a obrázok špirálovej kométy na miesto podpisu. Poznáš ten symbol? Samozrejme. Špirálová kométa je symbol Farazmy. Pred dlhými rokmi sa moja bohyňa oslobodila zo zovretia panej hrobov, čiže Farazmy, hej. A odtedy Farazma berie existenciu Urgatoi ako osobný útok. Ten polelf musel byť fanatickým nasledovateľom Farazmy. Už ma skúšal zabiť dvakrát. Mhm.
Dobre, musíme nájsť Enea tak skoro, ako je možné. Toto je vlastne zamietnutie ďalšej úlohy, keď sa to tak vezme. A toto, ako je to úplne správna hláška, to je pravda, ale ako som už povedal, zavlieko ma to do neutrálneho dobra a to sa mi príliš nepáči. Takže chcem si obnoviť chaotika. Môžeš so mnou počítať? Budem ho prenasledovať až za hrob, ak to bude treba. Ďakujem ti za pomoc, nebudem ťa ďalej vyrušovať. Budem hľadať toho amatérskeho zabijáka a informujem ťa okamžite o všetkom, čo sa dozviem. Ak ma chce dopraviť k svojej bohyne, tak nech to urobí osobne. Dobre. Čiže budeme tu mať tú poznámočku, myslím. Toto je ono. A čo sa v denníku našlo? No, v podstate nič nové, alebo nič, čo by sme nevedeli. Ono to celkom stálo za to úsilie, pretože minimálne aj Jetal povýšila, aj Valéria povýšila a dokonca povýšil aj Tristian. Takže sa to celkom oplatilo. Môžeme si prejsť vlastne všetkých. Ja sa blížim celkom k 9. levelu. Lindsay už tiež nahrabala za tú krátku chvíľu celkom slušný počet skúseností. Jetal samozrejme olevelila. O chvíľu oleveli aj Octavia. Amiri má trošku ďalej k ďalšiemu levelu. Valéria a Tristian tiež olevelili. A čo toto pridalo aj ostatným? Toto sú teda skoré 7 levely. Rex sa potáca 5. levelom a tieto dve tiež v podstate na rovnakej úrovni. Dobre, takže neodídeme si do trónnej miestnosti. Máme korisť. A keďže máme korisť, ktorú asi nebudeme chcieť, tak ju ideme predať. No, tú dýku si zatiaľ necháme. Tieto košky môžeme predať tak, ako sú. A prsteň. Brnenie, to je obyčajné brnenie. Mapa Avistanu v pohode. Uhlie. Achát. Dýky. Ďalšie brnenie. Tieto prstenie v podstate nachádzame bežne a už ich majú asi všetci, čo by ich mali mať, takže môžem ho pokojne predať. A majstrovská kopia, to sa celkom oplatí, lebo to je 100. Podobne majstrovský dlhý meč. Štít to za veľa nestojí. Hrudný plát. Všetko to si necháme, to je významný zdroj, smaragd. Dobre, to sú už zaujímavé veci, ktoré sme vlastne zabudli minule vyložiť. To si necháme, toto je veľmi vzácny artefakt. Takže po tomto všetkom predáme, takže máme toho za 1000, to je veľmi fajn. A ideme si povládnuť.
a samozrejme aj sa vyspať. Pretože únava by sa onedlho dostavila a na cestách je oddych oveľa zložitejší. A sme doma, takže ideme priamo za storytellerom a predáme mu nájdené artefakty. Rostlanské mince, driadie žetóny, taldanské psie známky. Takže rozhodne sme si zarobili. No a ideme sa zbaviť zvyšných, nazvime to, tovarov. Fajn. Ja by som povedal, že tú Jetalinu Díku zatiaľ môžeme založiť. Takisto môžeme diamant založiť. Smaragd. No a čo sa týka tých ďalších vecí, tak by sme si tu mali urobiť trošku viac životného priestoru na tie jednotlivé veci. Ja si viem predstaviť, že z tých zbraní budú mnohé, nazvime to, že predajné. Šípka plus jednotka, šípka plus dvojka. Úžasné. Kijak plus dvojka. Toto je ten trojzubčisko zvláštny. Elven Curren Blade, no dobre. OK, ďalej. Tieto paličky, pomocníčky, to by sme mohli možno aj popredať. Diamantový prach samozrejme treba. To je komponent do kúziel, ktoré zatiaľ teda ešte nemáme, ale raz sa tak asi stane. Takže by som ho zatiaľ takto odsunul a možno začal odtiaľ to ukladať. Dobre, lebo toto sú súčasti artefaktu, aj toto sú súčasti artefaktu, aj toto sú súčasti artefaktu. Vidím, že začíname mať skrinku pomerne plnú, čo nie, že by ma tešilo. Takže možno by stálo za to zvážiť predaj ďalšieho materiálu. Čiže... Všetko, čo má len jeden atribút, proste predáme. O. Shock Frost Heavy, to je úžasné, to proste. Aj toto by sme mohli. To je agilné aspoň. Šípku máme plus jednotku, plus dvojku, tak keď si necháme plus dvojku, tak budeme v cajku. Halapartňa plus jednotka. Na halapartňu aj tak nikoho nemáme, takže kľudne môžeme predať. A toto tiež, takže pri najbližšom odchode do ulic sa týchto vecí zbavíme. Tým sme si trošku uvoľnili inventár. Takže zatiaľ sme určite celkom spokojní. Teraz poďme si urobiť
vo zvitkoch poriadok, toto je conjuration, podobne ako toto, takže je to v podstate na správnom mieste. Aj toto je conjuration. Prečo je to zelená conjuration? Toto sú transmutácie všetko. Dobre, tak zelenú conjuration môžeme začať ukladať odzadu, to je možno. To je jedno. Nebudeme to príliš riešiť. Takže toto máme za sebou. A vráťme sa k plánovaciemu stolíku pozrieť, či nemáme niečo nové. Osobne si myslím, že nového tam veľa nebude. No akurát teda o deň menej do vypršania lehôd. Dobre, zamyslíme sa, kam pôjdeme ďalej a ideme si popovyšovať všetkých ľudí, ktorých treba povýšiť. Ako prvú povyšujeme Jetal, ktorá dostane ďalší level Inquisitora. A mohli by sme jej dať nejaké vedomosti, no samozrejme jej primárne schopnosti by sme mohli takýmto pekným spôsobom vyzdvihnúť, ale ja by som jej dal nejaké schopnosti aj do týchto dvoch a sem. No. Ona nie je strelec, takže toto sa jej rozhodne nevyplatí. Tu je to tiež také na zváženie. Armor Focus má nejaký. Mohla by dať medium, ale mohli by sme použiť aj rozšírenie arzenálu zbraní. Totiž v hre nie je priveľa kôs. Ona má teraz v princípe kosu. Ako hlavnú zbraň, to je zbraň jej bohyne. Ale existuje určité odporúčanie, podľa ktorého sa oplatí vybrať fošár ako jej ďalšiu zbraň, s ktorou je schopná. A to preto, lebo dobrých kôs nie je v hre veľa, ale kvalitný fošár sa vyskytne. No a potom tu máme nejakú tú tímovku a outflank je celkom decentná možnosť, čo sa týka kúziel. Tak ona je taká kamarátka s nekromanciou. Mohli by sme dať odstránenie paralýzy, ale môžeme dať aj z útočných kúziel Boneshaker alebo Castigate. Takže z toho sa dá celkom vybrať. Také odstránenie paralýzy by možno bolo užitočnejšie. Fajn. No, ďalej tu máme Valériu, kde v podstate môžeme prejsť do oblasti Stalwart Defendera, čo sú v podstate bojovníci, ktorí sú veľmi dobrí v boji na blízko so zbraňou a posiluje to ich schopnosť vlastne obranného boja. No, tu na
by sme jej mohli pridať k obratnosti, tým by získala bonus plus 2 k obrannému číslu. Väčší jej netreba, pretože ona používa ťažké brnenia a tam málo kedy väčší bonus ako plus 2 k AC je možný. No a mohli by sme jej dať atletiku a povedzme aspoň dačo a možno takto. Čiže získali sme obranný postoj a bonus k obrannému číslu, čo sa hodí. No a posledná, alebo posledná postava, alebo posledný povýšený, hej, bude Christian, ktorý ostane tým, čím je. Čiže pridáme mu klerika. Tak samozrejme religion, to je úplne kritická záležitosť. Môžeme mu pridať arkánu a možno by som pouvažoval o... No to je ťažko povedať. Dajme tomu takto. A takto. Tu je otázka, že čo? Weapon Focus by sa dal dať ten jeho šamšír, ale mohli by sme dať aj Spell Focus na evokáciu, lebo to je väčšina jeho ničivých kúziel. A predsa len on na ten boj na blízko nie je až taký dobrý, takže nastali nám tu, alebo pribudli nám tu ďalšie kúzla. No a mohli by sme využiť túto prestávku v hre k doplneniu kúziel do spellbookov. Tu netreba, tu tiež netreba. Tu na chceme nejaké zmeny. Ja si myslím, že zmeny až tak veľmi nie sú potrebné. Octavia bude okrem toho za chvíľku povyšovať. Tu na opäť je kúzlenie na báze ľubovoľného spustenia. Iba počet na deň. No a tu už môžeme niečo vymýšľať. Takže... Napríklad, alebo prekliatie tiež by bolo možné, alebo prekliatie je fajn. To je vlastne opak k požehnaniu. Keď sa to neosvedčí, vymeníme. Nič nové, ale štvrtý level je nový. Fíha, kontrolovaný fireball, to je určite dobré. No určite by sme mu dali kritické zranenia, co by hlavnému liečiteľovi. A restoration je veľmi dobrá záležitosť, ale takisto, no napríklad aj freedom of movement, pri vhodných príležitostiach. Ochrana pred energiou určite, ale neviem o tom, že by sme niečo také momentálne išli zažiť. Divine power by bolo celkom dobré, ale takisto aj štít úsvitu by sme mohli povedzme vyskúšať. Takže
Tak. Dobre. Tým pádom sme skončili s povyšovaním a uvidíme sa pri budúcej časti.